Počúvaš Fit či nebyť? Podcast o crossfite a zdravom životnom štýle, bez pozlátka, bez predsudkov a bez zbytočných homáčok. 2 dní po sviatku nesviatku, kedy slúbili sme si slobodu a sociálne istoty a v deň, kedy si pripomíname Svetový deň toaliet, v ktorých sme to všetko spláchli, sa ti prihováram už s 55. epizódou podcastu Fit či nebyť, ktorá dúfam nedopadne ako tá sloboda a slúbené sociálne istoty, ale práve naopak prinesie do tvojho života opäť niečo nové, nepoznané a dodnes neslýchané. No a crème de la crème toho celého bude aj fakt, že prináša so sebou aj Luciu. A Lucka je mi ako vždy cťou, potešením a aj sviatkom, že si opäť prijala pozvanie a teda prezrať mi, ako si oslávila spomienku na boj za slobodu. Tak zatiaľ nijak. Nemám čo povedať teraz, hneď v úvode mi Lucia vytrhla celý koncept, ale nevadí, dobre, aspoň viete, že sme pripravení a robíme to dopredu, teda nahrávame to dopredu. A dobre, ako plánuješ teda oslaviť aspoň teda ten Svetový deň toaliet? Možno vyčistím ten svoj. Tú svoju toaletu si chcela povedať, áno? OK, zaslúži si, podľa mňa. Mimochodom, vedela si, že na svete je viac ľudí, ktorí majú mobilný telefón, ako tých, ktorí majú toaletu alebo aspoň latrínu. A toto si nevymyslel? Nie, prečo by som si vymýšľal Neviem. v tomto podcaste. Všetko, čo hovorím v tomto podcaste je pravda, nič iné, len pravda. A nech mi v tom ktokoľvek pomáha, ale je to tak? Nevedela som. Nevedela. Ani ja, kým som nerobil prípravu na tento podcast. A teda mňa to celkom prekvapilo, lebo teda ten rozdiel je viac ako miliarda, čo vo mne teda vyvoláva veľmi veľa otázok. A nie je to preto, že ľudia žijú viacerí v jednej domácnosti? No ale tým pádom majú záchod, nie? Aj neviem, ako to počítal, či možno iba vlastník bytu má ako... A to je telefón, keď sa proste nemáš kde vysrať a nemáš sa kde hrať s tým telefónom. Dobrá otázka. Podľa mňa najviac času ľudia s telefónom trávia na záchode. Lebo súdiš podľa seba. Nie. Ja sa snažím si nebrať telefón na záchode a tam len Ružinovské echo. Aj v gyme? V gyme nie je signál, takže to ide vždy na úkor mojich dát a preto je to rýchly proces. Ale ja mám na záchode Ružinovské echo. No vidíš, aj si sa tam niečo dozvedela? S neho teda? Z toho echa nie? No nič. Poďme radšej do vôd crossfitových, aj keď neviem, či je toto úplne korektná veta na premostenie. No diali sa aj v crossfite veci v tomto mesiaci, lebo hneď v 1. novembrový víkend sa v škótskom Aberdeene, to už som si natvičil z minulého roka, výslovnosť tohto slova, a konali po druhýkrát Rogue Invitational. No a tie tak trochu súvisia s našou predchádzajúcou témou a tiež témou dnešnou. Skôr ale ako to vysvetlím, sa ťa opýtam, či si sledovala túto súťaž. Sledovala som ju, ale takže jedným očkom. To stačí. A sledovala si len crossfitovú časť, alebo aj strongman časť? Pol očkom som sledovala aj strongman časť. Lebo teda hlavne tá súťaž strongmanov a strongwomanov, alebo ako sa to korektne povie, bola takou reklamou na našu poslednú tému, či? No, neviem to posúdiť. Ja úplne by som akože sa chcela vyhnúť tomu, že by som hodnotila niekoho vzhľad, ale teda podľa toho minimálne, čo sme rozprávali minulú epizódu, tak nešlo len o ten samotný vzhľad, ale aj o tóninu hlasu napríklad a tak. Čiže si užila aj po-workoutové rozhovory. To si tým chcela povedať? Nie, ja som videla jeden strongmanovský event, kde teda boli ženy a tak sa dosť celkom vážne pozbudzovali, keď jedna skončila skôr a asi mali hrubší hlas ako ty. Ja som hovoril v minulej časti, že mňa akože ten vývin v puberte veľmi nezasiahol tak silno ako mal, ale dobre, napriek tomu teda sme videli veľmi veľa silných výkonov v oboch kategóriách. Ktorý workout sa ti najviac páčil? A teraz sa bavíme už iba o tých crossfitových. No, asi ten prvý, ktorý sme si už odcvičili aj v gyme ako tímovku a to boli teda double under, handstand walk, GHD, box jump overs a bar muscle upy, ale my sme tuším išli ring muscle upy, keď sme si to menili. Áno, lebo si chcela robiť ring muscle upy. Takže whatever you say. Hej, vždycky je všetko tak, ako poviem v našom gyme. Presne tak. Koho výkony ťa potešili a od koho si očakávala viac napríklad? A kto bol pre teba napríklad sklamaním? Lebo viem napríklad, kto bol sklamaním pre Zolka.
A tak to vedia asi všetci, kto bol sklamaním pre Zolka. Myslím na Rogue Invitational, ale pre mňa, akože neviem, hovorím, že sledovala som to jedným očkom, takže som nemala nejaké veľké očakávania, ale moji tímoví parťáci ma prekvapili, keď sme Rogue Invitational workout v dobrom. Dobre, ja sa teraz skúsim vrátiť k tým, co to naozaj vedia a nie k tvojim tímovým vďaka ktorým si mala strašne veľa oddychu. A vyhrali sme workout. Áno. Dobre, ja iba spomeniem, že teda Rogue Invitational vyhrala v ženskej kategórii Laura Horváth, v mužskej kategórii Jeffrey Adler. A čo by som ja možno spomenul ako highlighty, volá sa Alex Gazan, ktorá skončila druhá, napriek tomu, že ešte pred pol rokom mala ťažkú autonehodu a nebolo vôbec jasné, že či vôbec ešte niekedy bude robiť crossfit. Medeiros na druhom mieste, to by som asi tiež netypoval pred samotným eventom. No a koho výkony som si ja najviac užíval, bol Colton Mertens. A prečo? Lebo napríklad dal 31 striktný handstand push-upov za 31 sekúnd, čo je teda obdivuhodné. To, že predtým ledva dotiahol na skier. Zaketné. Ale tak bolo to funny. Alebo keď skákal cez box. No a napríklad Jason Hopper, ktorý síce skončil 6., ale vyhral najviac eventov. Len teda mal smolu, že v 2 eventoch bol 18. a 17., takže hold smola. Čiže asi tak, ale tiež som to nepozeral tak podrobne ako napríklad posledné games, takže ťažko hodnotiť. Workout, ktorý si spomínala, bol fajn. Mne sa páčil ešte ten s pegboardom. To bola tiež celkom akože fun pozerať. Akože aj tá vyraďovačka bola zaujímavá, lebo som si hneď predstavila seba, ako idem po podu drevo a ponad drevo. Ja by som podľa mňa ostal prevesený na to prvom dreve a drevo by bolo na dreve a tým pádom by mali v rok viac dreva. Ale išla by si sa niekedy pozrieť na túto súťaž? Osobne, naživo? Išla. Prečo sa to ešte neudialo, Palo? Nechajme túto otázku tak plynúť iba. Nemusíš nám odpovedať. Pravdepodobne aj tak počúvaš niekde inde momentálne túto epizódu, takže kým sa vrátiš, tak zabudneš. Dobre, poďme ale od súťaže k výzve, lebo v novembri si vlastne ukončila a vyhodnotila Gymovú Nutrition Challenge, takže ako si s jej výsledkami spokojná a môžeš byť maximálne úprimná, keďže nás počúva čoraz menej ľudí? Akože úplne neviem, nie som až tak veľmi spokojná, samozrejme, že boli ľudia, čo mali dobré výsledky, ale evidentne na ľudí viacej funguje to, keď im všetko zakážem, ako keď sa im snažím iba zlepšiť kvalitu stravy a tak, takže smutné. Takže z toho cukor a bič na budúce bude iba bič? Iba bič, no. Možno by sa prihlásilo viacej ľudí, keby som iba bič držala v ruke. I don't know. Môžeme to vyskúšať a ďalšia Nutrition Challenge bude mať úplne iný podtitul. Bude sa volať cukor a bič. Alebo bez cukru a bič. OK. Ale ty si mala veľmi dobré výsledky. A aj ty si mal veľmi dobré výsledky. Ja som mal, ale akože vieš, ja mám vždy v hlave niekde takú tú akože motiváciu navyše. Ešte môže sa to školne volať aj trauma z mladosti. Ale keď ti raz proste povie žena, alebo teda tvoja prvá frajerka ever, že však môžem chodiť aj s tlstým chlapcom niekedy, tak ono sa to potom s tebou tak že už nikdy nechceš počuť takúto vetu, ale akože vydržalo nám to celkom dlho napríklad. No, ale na Nutrition sa tiež nepýtam len tak, obzvlášť keď už sme spolu na túto tému diskutovali. Pýtam sa preto, že tiež tak trochu súvisí s našou dnešnou témou, ktorou je teda dilema, že ako rýchlo dokážeme stratiť svoj fitness level alebo svoju formu, nazvime to tak. A ak ti teraz pred očami idú všetky možné rovnice, ktorým sa snažíš prísť na to, ako toto súvisí s Rogue Invitational alebo s Nutrition Challenge, tak ti to Ľudská vysvetlí. No, pretože jednoducho Nutrition má vplyv na náš výkon. Áno, má, a čo sa týka teda Rogue Invitational, tak je to súťaž, ktorá je pár mesiacov po Games, takže tam tiež sme u niektorých boli svedkami toho, že tá ich výkonnosť proste nebola taká ako na Games, okrem teda Hayley Adams, ktorá ostala na rovnakej výkonnosti
a môže si na budúce... No len či tá strata tej formy nesúvisí aj s tým, o čom bol náš predchádzajúci podcast. Však áno, niektorá kúra zaberie lepšie, niektorá horšie, niektorá zaberie inokedy a tak ďalej a tak ďalej. Ale potom sú tu ešte iné faktory, kvôli ktorým ľudia môžu nadobúdať pocit, že prídu o to, čo tak krvopotne natrénovali. A to sú napríklad choroba, priveľa práce a teda nedostatok času, cestovanie alebo jednoducho strata motivácie. A teraz skôr ako začnete robiť paniku z toho, že si už 2 dní alebo že ste už 2 dní nebol v gyme a prišli ste tak o všetky svoje fitness výhody a výsady, tak vedzte, že pod slovom fitness si treba predstaviť ďaleko viac ako len svalovú hmotu alebo kondíciu. Čo všetko teda? No tak fitness pozostáva z viacero zložiek. Patrí tam teda samotná vytrvalosť alebo aerobná kapacita, sila, výbušnosť alebo teda výkon, koordinácia a skill. A teda je to prakticky nemožné stratiť všetky časti počas dovolenky alebo počas choroby. Dobre, a ty máš niekedy takéto pocity, keď sa vrátiš do dovolenky? Lebo teda akože mať ich po chorobe, kedy je organizmus reálne oslabený, je asi na mieste. Ale čo robíš ty preto, aby si tie myšlienky a výčitky mala čo najmenšie? Akože v prvom rade si tak myslím, že my až tak často nebývame chorí, že by sme nejako nadlho vypadli z tréningového procesu. Okrem iba jedného nášho kolegu. A potom tak počas dovolenky, akože mňa by to ani úplne nebavilo, že sedieť na zadku 10 dní teda, alebo ležať na lehátku, takže ak sa dá, tak idem cvičiť, ak mi to teda umožní môj program na dovolenke. Čiže nejaký drop-in alebo niečo podobné. Ja to mám rovnako, vždy keď je to teda možné a nájdem schopný gym, snažím sa ísť na drop-in a dokonca ja mám vždy takú vnútornú challenge, alebo ja neviem, či to je uchylka alebo test, že vlastne v každom gyme, ktorý navštívim, urobím po tréningu ring muscle up. Pre pokoj v mojej duši. Že som sa ešte neprežal na toľko, že neviem urobiť muscle up. Ale poďme späť k fitness a jednotlivým zložkám, niektorým teda. Skúsme pre lepšie pochopenie vysvetliť, čo znamenajú, aj keď už jednu epizódu o tomto som robil. Začneme s tou aerobnou kapacitou. Aerobná kapacita je teda efektivita okysličovania vnútorných orgánov počas výkonu a nemusí to byť len počas športového výkonu. A akého ešte? Ty povedz. Upratovanie napríklad. Napríklad. Pri upratovaní možno potrebujete nejakú tú silu. Tá má teda súvis hlavne s našim svalstvom a silou, ktorú dokážu naše svaly vyprodukovať. Potom výbušnosť, alebo teda na crossfite tomu hovoríme aj power, tak to je spôsob, ako rýchlo a za aký čas dokážem našu silu využiť. Presne tak. No a ešte koordinácia a skills, to je v skratke efektivita pohybu a technika. A ako hovorím, ak potrebujete podrobnejší rozbor, pustite si staršie epizódy, čo je fitness a čo znamená byť fit. A my sa poďme nad nimi zamyslieť v duchu našej dnešnej témy, poďme postupne a teda ako rýchlo podľa teba klesá, respektíve strácame aerobnú kapacitu? Aerobná kapacita je spravidla tým prvým, čo pri dlhšom výpadku z tréningového procesu sa začne meniť. A po zhruba 7 až 10 dňoch úplného odpočinku sa zníži objem krvi a srdce musí tým pádom viac pracovať. Po 2-3 týždňoch nám môže klesnúť aj VO2 max, napríklad až o 10 až 15%. Dobre, čo to znamená v praxi? V praxi to znamená, že po prestávke, či už nútenej alebo teda nevynútenej, sa rýchlejšie zadýchame, tep nám rýchlejšie stupne a tréningy sa javia ako náročnejšie. Návrat teda do normálu je však relatívne rýchly. Po zhruba mesiaci systematického tréningu sa môžeš dostať už späť do predchádzajúceho stavu. Ale teda musíte rátať s tým, že keď začneš z hurta, tak sa ti to môže rýchlo vrátiť. Aj na toto máme inak nášho kolegu jedného ako skvelý príklad toho, ktorý je zase preč, keď nahrávame túto epizódu. Dobre, poďme radšej ďalej. Ako je to s našou silou, tou, ktorú si vážime the most? Či? A vážiš si ju the most? Momentálne ja vážim the most ever, takže asi aj moja sila váži the most. To už nie je pravda po Nutrition Challenge, tak čo? Dobre, poďme k tej. No a sila je pomerne stabilnou zložkou nášho fitness a
väčšinu našej nadobudnutej sily dokážeme udržať aj po dobu 3 až 4 týždňov, keď netrenujeme. Prvou vecou, ktorá začne viac klesať pri vspieraní a silovom tréningu, je koordinácia, pretože nervový systém bol mimo praxe a tak sa nám naše pohyby zdajú menej plynulé a činky o čosi ťažšie. Merateľná strata sily však nastupuje až po 4 až 6 týždňoch absolútneho nič nerobenia, no zase platí, že ak máte silný tréningový základ, návrat býva ľahší, pretože nervovo-svalová pamäť zostáva veľmi dlho. To ale zase samozrejme neznamená, že po návrate do gymu máte atakovať PR-ka, ale teda začať možno s ľahšou záťažou a zamerať sa viac na kvalitu a techniku pohybu. Súhlasím. Čiže svalová pamäť je veľká vec a najcitlivejšou zložkou, čo sa straty formy týka, je teda výkon, alebo teda power, ktorú si ty spomínala, čo je teda schopnosť produkovať silu za nejaký ideálne čo najkratší čas. A tento proces je závislý primárne od koordinácie neurónového pohonu a rýchlych svalových vlákien, fast twitch, o tom možno niekedy inokedy, ktoré teda vyprchávajú, respektíve lenivejú rýchlejšie než tvoja surová sila. Obzvlášť teda s pribúdajúcim vekom, čo s tým po dlhšej pauze. A pri návrate zase do tréningového procesu stačí zaradiť viac pliometrie a dynamických cvikov, výskoky na box, jumping drepy, švihadlo a tak ďalej a tak ďalej. No a keď už si spomenul vek, tak je ešte veľmi dôležité povedať, že to, ako rýchlo príde k poklesu formy, pri ktorejkoľvek zložke ovplyvňuje aj tzv. Training age, čo je vlastne doba alebo čas, počas ktorého ste boli počas života aktívni. A tá rovnica je veľmi jednoduchá. Čím dlhšie si tréningovo aktívny a teda máš vyšší training age, tým pomalšie tvoje fitness vyprchá a tým ľahšie návrat do tréningového procesu. Lebo po rokoch pravidelného tréningu si tvoje telo jednoducho vybuduje adaptačné úspory. Čo sa dá v praxi v podstate prirovnať k sporiacemu účtu, čím viac do neho mesačne prispievaš, tým väčšia suma sa ti zúročuje. Čiže zase sme pri tom, že konzistentnosť sa vypláca a z toho potom vyplýva fakt, že začiatočníci strácajú ten progres možno rýchlejšie, lebo majú menšie úspory. No na strane druhej, ich opätovný návrat môže byť rýchlejší, respektíve ten progres po návrate, pretože sa ešte nestihli dostať na úplný pík svojej výkonnosti. Neviem, či som to teraz ale viac nedomotal, ale verím, že sme sa pochopili. My dvaja určite, ale ja ešte dodám, že jedným z posledných faktorov, ktorý sme ešte nespomenuli a ovplyvňuje stratu výkonnosti, je to, do akej miery ostane človek počas tréningového výpadku aktívny, lebo je rozdiel, či preležíš celú dovolenku na lehátku a je rozdiel, či si počas nej ideš zabehať alebo sa čo len prejsť. Zostať aktívny je jednoducho kľúčová vec. Čiže aby sme to na záver všetko zhrnuli. Ak sa ti stane, že vypadneš z tréningového procesu, netreba z toho robiť zbytočnú drámu. Tie litre proťaku a BCAčiek určite nevidú na zmar, no vždy je lepšie byť na tieto situácie pripravený. Samozrejme choroby a zranenia predvídať nevieš, no na dovolenky, pracovné cesty a neviem čo ešte všetko sa pripraviť vieš a teda je v tvojom záujme, aby si počas nich ostal aktívny. Presne tak, a keď sa potom vrátiš do svojho milovaného gymu, tak sa hlavne nezblázni a nesnaž sa všetko dobehnúť jedným tréningom. Začni v nižšej intenzite, pri silovom tréningu venuj väčší dôraz na techniku a kvalitu pohybu a keď budeš na činke istejší, tak pridávaj výbušnosť a dynamiku. Hlavne buď trpezlivý, aby si prílišným chcením viac neublížil. A ja si myslím, že týmto posolstvom, respektíve slobom Lucíným, sa môžeme s 55. epizódou podcastu Fit si nevidie rozlúčiť. Tu ďalšiu ti ponúkneme opäť o 2 týždne, my už vieme, o čom bude, ty sa to dozvieš o 14 dní. Dovtedy sa maj ako chceš, aj my sa budeme mať.